vysvetľujem výstup presne tak, ako som ho ja predniesol. Porajte sa s ním na jazyku, ale ak ho iba odmeliete, ako to robievajú viacerí naši herci, bude ma mrzieť, že som svoje verše nedal odrepotať obecnému bubeníkovi. A nemávajte tými rukami ako veterný mlyn. Každý prostriedok používajte s mierou, lebo práve v záplave, búrke a či, ak to smiem tak nazvať, smršti vášne si musíte osvojiť a zachovať triezvosť. Iba tak dosiahnete ľahkosť prejavu. Bože môj, srdce mi krváca, keď počúvam dáke ozembucha v parochni, ako rozdrobuje váše na kúsky, na číre zdrapy, len aby sa votrel do priazne divákom na prízemí, ktorí sú zväčša schopní vnímať iba nemohry bez hlavy a pety a pekelný hurhaj. Dal by som zmlátiť takého herca, čo prekonáva Xantipu a je strašnejší Herodes, než Herodes v skutočnosti. Prosím vás, vyhýbajte sa tomu. Ale nebuďte ani veľmi krotký. Dajte sa poučiť vlastným citom. Hrajte, ako si to žiada slovo a vravte, ako si to žiada hra. Predovšetkým však dbajte na to, aby ste neprekročili prirodzenú mieru. Všetko, čo sa zveličí, vybočuje zo zmyslu divadla, ktorého poslaním od nepamäti bolo, a jej teraz, nastavovať zrkadlo prírode, ukazovať cnosti jej krásu, zlobe jej ošklivosť a dobe jej vernú podobu. Jej otlačok. Nedosiahnete alebo nedosiahnete prirodzenú mieru, neskúsený divák sa vám začne až zasmiať. Ale súdneho diváka tým len zarmútite. A mienka súdneho diváka musí pre vás znamenať viac, než plné hľadisko tých druhých. Sú herci, a videl som ich hrať a počul som, ako ich až do neba vychvaľujú. Sú herci, ktorí s odpustením, svojim prejavom a pohybom tak málo pripomínajú kresťanov, pohanov a či vôbec ľudí. A tak gestikulujú a škriekajú, že mi zišlo na um, či ich nestvoril iba dejaký príštipkaj prírody. Celkom ich svušoval, a preto napodobňujú človeka tak odpudzujúco. Napravte to teda úplne. A nedovoľte tým, čo u vás hrajú šašov, aby hovorili viac, než majú napísané. Lebo sú aj takí, čo sa z ničoho nič začnú smiať, hoci práve v tej istej chvíli ide v hre o dáky vážny problém. To je neodpustiteľné a svedčí to o poľutovanie hodnej ctižiadosti tých, ktorí sa tomu uchyľujú. Choďte sa pripraviť.